Už po siedmy raz sa v Lukavickom kultúrnom dome zišli neregistrovaní nadšenci stolného tenisu. Prezentovali sa piati v kategórii muži od 15 rokov a starší a takisto kategórii žien od 15 rokov a staršie, bolo takisto 5 žien. Z tohto celkového počtu zo žien bola jedna zo Žarnovice, z mužov boli dva zo Žarnovice, to znamená z 10 účastníkov v súťaži dvojhier boli traja zo Žarnovice a 7 zo Žiaru nad Hronom. Súťaž jednotlivcov sa hralo systémom každý s každým na dva víťazné sety, zvlášť muži a ženy. Táto súťaž skončila pomerne rýchlo. V priebehu 1,5 hodiny mali všetci odohrané. Z mužov zvíťazil Dušan Taška zo Žarnovice, ktorý vyhral všetky 4 zápasy. Druhý bol Stanislav Štefanča zo Žiaru nad Hronom, ktorý prehral len s víťazom. No a tretí skončil Ján Job, taktiež zo Žiaru, ktorý prehral 2 zápasy. Rád sa zúčastňujem a pravidelne sa zúčastňujem takýchto športových turnajov, ktoré sa organizujú v týchto prímestských častiach. Nie je to moje prvé, ani verím, že ani nie je posledné víťazstvo. Mám rád ping-pong, dneska má ping-pong aj rád mňa. Áno, pekná atmosféra, mrzí ma, že tých Žarnovičanov, tak ako už aj bolo viackrát hovorené, bolo málo. Takže som hájil som farby mesta Žarnovice a som rád. Zo žien zvíťazila Anna Volková, ktorá vyhrala všetky 4 zápasy. Druhá bola Mária Humenná, ktorá prehrala len s víťazkou a na treťom mieste sa umiestnila Helena Kováčová, ktorá prehrala 2 zápasy. Všetky tieto dámy boli zo Žiaru nad Hronom. Je to veľmi dobrý pocit, pretože tie roky vlastne pribúdajú, takže tá výkonnosť už asi nebude stúpať, iba klesať. A nemám tých víťazstiev zase nejako veľa za sebou, lebo sme to začali trénovať asi tak pred rokom. A aj keď som predtým hrávala nejak 30 rokov dozadu aktívne, ale tiež len tak na krajská súťaž, nejaká vysoká súťaž to nebola. Takže. A teraz už viac menej ide o tú radosť pohybu, že niečo spravíme pre to svoje zdravie. V štvorhrách hralo 6 dvojíc, taktiež systémom každá dvojica s každou na 2 víťazné sety. Zvíťazila dvojica Anna Volková a Ľubomír Čech, ktorá síce rovnako prehrala jeden zápas ako v poradí druhá dvojica Mária Humenná, Jan Kabát, ale vyhrala práve s touto dvojicou. Tretia s dvomi prehrami skončila dvojica Helena Kováčová a Ján Job. Do štvorhry taká, že spolu sme trénovali, spolu sme aj hrávame a toto je ako nová dvojica, ktorá sme si išli vyskúšať, že či to ozaj budeme vedieť, ako spolu hrať, ale zatiaľ nám to sedelo. Vekový priemer u žien v tejto súťaži bol 62,8 roka a u mužov, vďaka 16-ročnému Miroslavovi Ižoldovi zo Žarnovice, bol len 54,2 rokov. No práve nebyť seniorov zo Žiaru, 7. ročník Lukavického pohára by sa v sobotu neodohral, pretože okrem nich prišli len traja hráči zo Žarnovice. Znamená to asi toľko, že aj po dohode s pani poslankynou za túto mestskú časť ďalší ročník už nebude, aspoň teda budúci rok nebude, samozrejme až niekedy v budúcnosti zase bude záujem aj z tejto mestskej časti o takéto podujatie, pretože myšlienka bola taká, aby sa v každej mestskej časti niečo takéto robilo, aby aj tí, ktorí sú v tejto mestskej časti, nemuseli na súťaže chodiť dole do Žarnovici, do iných, takže aj to bolo jedno z tých motivov, preto sme to organizovali. Žiaľ, videli ste aj dneska, aká bola účasť, takže po dohode spoločnej minimálne na budúci rok, teda 8. ročník Lukavického poháru už nebude. Je nám to ľúto, no ale zase nie je to koniec súťaži v stolnom tenise, pretože už 29. júla pripravujeme súťaž Revišský pohár v Reviškom pod Zámčím.